opäť čo máme druhý tanec? No. Neuhádneš. Čo? No hádaj. Je to quick step. Quick step považujem asi za najťažší štandardný tanec, lebo je mimoriadne rýchly. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5. Idem sa nohou. 2. Toto sa si aj na lúke. To neznamená, že chodím na lúku takto skákať. Alebo stále to aj chodnome, nevládzem. Už som sa zadýchala, fúha. Vieš, že v tej mikine nie je ti teplo? Je. Janova kondička? No, chcete pravdu, alebo mám klamať? Dobre, poviem pravdu. Povedz pravdu a ja si ťa potom s tebou ďalšie do krúpe vybavím. Dobre, chod trénovať. Už dávno som chcel začať nejak behať, lenže práve z toho ma bolia kríže. Dozadu, ruky, hop a dole až... Kríže! Jankové kríže. Au! Asi tak. Kríže sú moja achillová peta. Tak, vyššie. Raz, dva... Zastane čas. Raz, dva, tri, štyri, ideš. Otáčka. Vidíme sa na stage. A bežíme.